Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Keď postupne získavam nejaký duchovný poklad a cítim, že súčasne existujú duše ohrozené zatratením a pádom do pekla, odovzdávam im všetko, čo mám. Ešte som nenašla chvíľu, v ktorej by som mohla povedať: teraz budem pracovať pre seba. Najväčšie tajomstvo pekla, ktoré je jeho podstatou, je strata Boha. Strata Boha znamená peklo. Skutočnosť pekla sa začína na zemi, keď človek odporuje prirodzenej túžbe po Bohu a potláča ju. Do zážitku pekla, aj tu na zemi, aj v ľudskom srdci, aj za hranicami smrti, nevstupujeme náhodou a nevedomky. Peklo je vždy výsledkom vedomých rozhodnutí, a najmä toho posledného, prijatého v plnom svetle v Ježišovej prítomnosti. Peklo tiež nie je súbor rafinovaných múk zo strany Boha. Je to výsledok rozhodného zavrhnutia lásky, obnovovaného počas života a nakoniec potvrdeného pri stretnutí s Ježišom. Zatratený trpí predovšetkým v dôsledku toho, že stratil Božiu prítomnosť. Nemá možnosť vidieť Boha a milovať ho. To je najväčšie a pre nás nepredstaviteľné utrpenie stavu zatratenia. Človek je pozbavený toho, bez čoho nemôže existovať. A nemôže existovať bez túžby po Bohu. Strata Boha je preňho tiež akousi stratou seba. Peklo je tragickým paradoxom, v ktorom človek večne žije v stave totálnej negácie života.